Hello, Ki. Ahojte pri ďalšom videu. A dnes ma napadlo hovoriť o očakávaniach. O očakávania od druhých a že je to vlastne taká pasť mysle, ktorá vlastne, v ktorej sa vieme patlať aj celý život. Celý život. Pokiaľ to nechceme mať inak. Ale pozorujem seba posledné dni a tá myseľ naozaj sa vie chytiť také štipinky a vytvoriť také očakávanie a takú krásnu predstavu dokonalú, že proste začnem na nej lipnúť a potom tam prichádzajú tie pocity, prečo sa to nedeje, proste prečo keď to proste potom je inak a ono práve, že to vlastne tie očakávania nevychádzajú z bytia, ale proste stále z tej mysle a patria tam a máme ich tam pekne nechať a len si ich prezrieť ako film a pustiť ich. Nelipnúť na nich, nevytvárať si cez ne život a očakávania vytvárajú utrpenie. Áno. Keby nedočakávanie, nie je ani utrpenia. Pretože pokým ja plánujem, tak život sa deje. A ja si môžem plánovať a keď sa tak pozriem späť, tak naozaj vždy, keď som si proste som to naplánované a zrazu bum, všetko úplne inak, všetko sa preskladalo. Presne v tom bode, keď už ten plán skoro vychádzal. Alebo keď už vyšiel, tak zrazu proste bum. Takže ako nemať tie očakávania? No. Ako ono je fajn naozaj si ich prezrieť ako taký film, keď som v kine a nevenovať tomu prílišnú pozornosť. A keď sa na ne chytím, tak okej, proste časom príde, alebo časom. Ono príde vždy to uvedomenie, že to bolo iba moje a s druhými to ani nemá nič spoločné. Ale je tam rozdiel, že vlastne z toho bytia nám chodia tiež nejaké proste vhlady, ale to už není očakávanie. To už není tam ten tlak, že či sa to stane alebo nestane. Tam proste viem. Tam proste je stály pocit, že viem. Sice neviem kedy, ako, kde, prečo, na čo, za čo, ale proste viem. A tá predstava je taká, že vlastne tam aj keby som chcela vytvoriť tlak, tak to v podstate nejde. Lebo ona je tak pre myseľ neuchopiteľná, že tam vlastne tá myseľ nedokáže vytvoriť tlak, lebo si myslí, že je to nemožné. A to je ten rozdiel medzi vlastne, keď sa nám ukáže alebo rozprestrie nejaká budúcnosť cez cestu, ktorú práve idem, a očakávania, ktoré vytvorila myseľ od budúcnosti. A to bytie nemá hraníc. Nedá sa mysľou uchopiť, nedá sa mysľou vymysleť scenár, akým sa čo stane, iba proste nás to stále navráca do prítomného okamihu tu a teraz a keď mám chuť to spraviť, tak to spravím. Keď mám hento chuť, tak hento spravím. A tak sa ešte dostávam k ďalšiemu, že plánovanie. Že nevyhovuje mi veľa plánovať, ale zároveň mi nevyhovuje ani vôbec neplánovať. A páči sa mi to, mať to v takej slobode, že keď niečo plánujem, tak sa pozriem do toho diáru a tam, kde mi padne tá pozornosť, tam to má byť. Na zatiaľ. Možno sa to ešte inak preskladá. Ale takéto plány sa mi páčia. Kde vlastne vnímam a cítim, že tuto to dám a ešte sa uvidí. Hej, že netlačím na to, že to proste musí takto byť. A
A veľakrát aj tie veci, ktoré tak majú byť, tak proste vytvárala som tam vždy ten tlak. A vlastne oni sa aj tak stali, ale som si vravela, že na čo ten všetok tlak okolo toho. A proste naozaj to, čo k nám patrí, tak proste tam ostane, vráti sa ono keď proste my si to nevšimneme, nechopíme sa toho, tak ono to proste, že stratila som životnú šancu, v živote žiadna nepríde, ale príde znova proste ďalšia a jednoducho to nemôžeme minúť, a keď proste k nám niečo nepatrí, tak to môžeme držať silou a jednoducho aj tak príde cez nejakú škulinku, ako sa to rozpadne, pretože sa to rozpadnúť malo. A opäť dôverovať sám sebe, že ja som tým hnacím motorom. Ja som tým, okolo ktorého sa vlastne točí ten svet. Nie ja okolo sveta. A viem si to dať proste, že som všade. Som všade. Teda keď sa pozrieme na to z toho uhla pohľadu, že ja som tam vonku všade. A že vlastne všetko som to iba ja. A sú to moje projekcie. Ilúzie, ktoré som si nabrala. Aké mám nastavenia mysle. Akým veciam som uverila. Tak vlastne o nič vlastne nejde. Ja si tú projekciu iba prezriem. A nič. Pretože až za tou projekciou sa ukazuje tá pravda. Proste, že to je ako proste pozeráš sa na jablko a je úplne, že proste také trošku hnilé a škaredé a všetko. Ale proste, keď ty tomu neuveríš, že také je, tak keď do neho zahryzneš, tak zistíš, že pod tou šupkou, že to bola iba tá šupka, ktorej som uverila, že to jablko je celé zlé, ale za ní sa ukáže tá pravda, že je šťavnaté, dobré, zrelé a že vlastne, že presne my podľa tej šupky a nie podľa toho, čo je za tým, si vytvárame domnienky, vytvárame si očakávania, vytvárame si vlastne chlieviky pre druhých, ktorých kategorizujeme, a od toho sa nám odvíja ten život. Ale v podstate zastaviť sa a poviem si, dobre, táto šupka je takáto a nech sa mi ukáže tá pravda. A nech sa mi ukazuje vždy a všade. Pretože čo je viacej ako žiť pravdivý a naplnený život a nie život v ilúzii. Takže tak. Ahojte.